Stalo sa to počas rutinného chirurgického zákroku. Bola som vtedy naozaj veľmi chorá mnoho rokov. V tomto čase som veľmi krvácala počas mojich menštruácií. Lekári nevedeli spraviť nič, aby to zastavili. Len som krvácala a krvácala. Vtedy to bol len ďalší rutinný zákrok na zastavenie krvácania. Pred touto operáciou bolo moje telo výrazne oslabené. A čo som sa dozvedela pri svojom NDE bolo, že bolo oslabené natoľko, že keby som sa rozhodla zostať na druhej strane, bolo by mi to dovolené a moje telo jednoducho vypnuté. Pamätám si, že keď ma vtedy pred mojou operáciou privádzali do operačnej sály, stalo sa to, že mnou zrazu prenikol skutočný pocit radosti a vzrušenia, čo pre mňa nie je bežné. Mala som predtým už niekoľko operácií a zvyčajne nie som taká, že by som sa predtým radovala a bola nadšená, ale keď mi vtedy doktor povedal, že anestéziológ mi dá plyn, pamätám si, že som si povedala len tak dobre. A tak trochu som sa pozorovala a myslela si, čo? Si blázon? A myslela som si, že možno budem mať nejaký naozaj zaujímavý astrálny zážitok alebo nejaké duchovné prebudenie. Nikdy som však nečakala, že sa ocitnem na druhej strane. Stalo sa mi, že som už bola tak povediac duchom pred dverami na druhú stranu, ale nikdy som sa nedostala bližšie ako na 3 kroky od tohoto svetla. Vždy som bola otlačená späť, v tomto prípade som sa doslova ocitla na druhej strane a presne som vedela, kde som a vedela som, že to znamená, že som na križovatke pozemského života a smrti. Keď som sa tam ocitla, stretla som tam zrazu moju babičku, ktorá ma prišla privítať a zistila som, že kráčam po tej najkrajšej zelenej tráve, ktorú som cítila pod svojimi nohami a ak som chcela, mohla som sa zamerať na jej detaily bez toho, aby som sa musela zohnúť a pozrieť sa na ňu. Len som stála, ale mohla som vidieť všetky jej detaily, ak som chcela. Tiež som si všimla, že obloha, ktorú som tam videla, bola tá najkrajšia letná modrá, jasná a živá modrá obloha. Kráčala som vtedy k istej akoby letnej grilovačke a začala som si všímať, že všetci rôzni ľudia, ktorí tam boli ľudia, ktorí kedysi boli v mojom živote, ale ktorí už zomreli. Bol tam môj starý otec, rôzni členovia rodiny, priatelia, ale aj ľudia alebo duše, ktoré som poznala z predchádzajúcich životov. Spoznala som ich rovnako, ako by som spoznala kohokoľvek v mojom živote tu. Bolo to ako keď ste nevideli priateľov istý čas a potom sa stretnete a začnete sa rozprávať tam, kde ste skončili. Bolo to veľké stretnutie sa s ľuďmi z predchádzajúcich životov. Poznala som ich všetkých a všetci sa tam zhromaždili, aby ma privítali. Objatia, ktoré som dostala na druhej strane, boli krásne. Najbližšie, čo sa dá porovnať s týmito objatiami, je keď objímame dieťa a ono je tak šťastné, že nás vidí a vrhne sa nám do náručia. Bol to tento druh objatí. Moja skúsenosť na druhej strane trvala len 20 minút nášho ľudského času, ale mne sa zdalo, ako keby to bolo 24 hodín. Strávila som teda celé hodiny a až do neskorého večera s týmito krásnymi dušami, členmi rodiny a priateľmi a rozprávali sme sa a spomínali a smiali sa a doháňali všetky možné veci. Radosť a blaženosť, ktorú som tam vtedy cítila, ma ešte stále dokáže dojať. Nedalo sa to porovnať s ničím iným. Nebola to radosť alebo blaženosť v prebytku. Niekedy si myslíme, že blaženosť znamená extatické stavy. Nebolo to vtedy tak. Bola to harmónia, bolo to vyvážené a to na tom bolo také krásne. Bola to len radosť. Potom, čo sa tam zdalo ako hodiny, ma moja babička vzala do ďalšej fázy mojej cesty na druhej strane a skončili sme v akejsi bielej miestnosti, ako keby zasadacej miestnosti s obrovským stolom, ktorý bol taktiež celý biely. Konalo sa tam zasadanie mojich majstrov a ľudí alebo duší, ktoré mi pomáhajú v tomto živote a ktoré určite máme my všetci. Všetci máme pomocnú skupinu duší. Skončila som tam a za oknami sa četali najvzdialenejšie panorámy vesmíru a galaxií. A keď som sa dostala do tej bielej zasadacej miestnosti, sprievodca po mojej ľavej strane rozvinul na stole akýsi plán. Bola som prekvapená, pretože sa veľmi podobal na architektonické výkresy. Pamätám si, že som sa takmer smiala, pretože som si povedala, že vyzerá ako technický výkres. Ale v strede toho plánu bola perleťová svetelná čiara, ktorá sa pohybovala tam a späť a všimla som si, že je akoby živá
A následne sme spolu urobili akúsi životnú revíziu všetkého, čo som kedy urobila až do tohto bodu, prehodnotili sme to a potom sme sa dostali do bodu, keď sa ma duch opýtal, či chcem zostať na zemi alebo úplne prejsť. Ja som najprv úplne nechápala a oni sa opýtali znova, chceš tu zostať? Vtedy som mala úplnú možnosť zostať v nebi, ale nič z toho nepôsobilo ako tlak, nič z toho nepôsobilo tak, že by som musela. V tom momente som nemala žiaden strach, ale vedela som celým svojim bytím, že sa chcem vrátiť. Potrebujem toho ešte veľa spraviť. Už som investovala toľko času do tohto ľudského života, že som sa chcela vrátiť a uvedomila som si duševnú hodnotu tohto deja. Uvedomovala som si, akú hodnotu som získala v každom jednom boji, ktorým som si prešla a to bolo hlavnou súčasťou toho, prečo som sa chcela vrátiť a pokračovať. Povedali mi, ak chceš ísť, môžeš sa vrátiť, ale ak chceš zostať, je to jednoduché. Tvoje telo bolo oslabené už do tak veľkej miery, že môžeme v podstate len prepnúť vypínač a dostaneš infarkt a nebudeš viac oživená. A ja som bola v úžase, ale stále som sa chcela vrátiť. Mám veci, ktoré musím spraviť. Chcem tam byť pre svoje deti a rodinu a chcem toho urobiť viac. A tak mi povedali, dobre, keďže sa chceš vrátiť a urobiť viac s časom, ktorý ti zostáva z tvojho života a ten úsek bol asi takto dlhý. Neviem, či to bol odkaz na 30 rokov, 40 rokov, či 5 rokov, ale čo som mohla urobiť, bolo zmeniť hlavné zlomové body môjho budúceho života a až vtedy som si uvedomila, nakoľko si vytvárame svoj život ešte predtým, než sa vôbec narodíme, pretože vtedy som mala túto príležitosť pozmeniť niektoré budúce okolnosti. A tak, prvá z vecí, ktoré vyzerali ako poistky v poistkovej skrinke pozdĺž tejto perleťovej línie, prvá vec, ktorú som vytiahla, boli chronické zdravotné problémy. A pamätám si, že som sa vyťahujúci ju ešte opýtala, ste si istí, že to môžem urobiť? A oni povedali, áno, keď som vyrastala, neustále som bola sužovaná chronickými zdravotnými problémami. Ak niekto bol chorý, bola som to ja. Bola som pre moju rodinu ako ten kanárik v uholnej bani. A tak si pamätám, že som tú poistku chronických problémov vytiahla, vzala jednu zo zdravia a wellness a pamätám si, že som sa stále pýtala naozaj, môžem to urobiť? A oni povedali áno. Tak som ju vložila a potom som zmenila ešte niekoľko ďalších poistiek. Pritom mi však povedali, túto prvú zmenu si zapamätáš, dáme ti túto spomienku, ale ďalšie, ktoré si zmeníš, si nezapamätáš. A ja som povedala, dobre. A potom mi povedali, niekoľko vecí sa v tvojom živote po návrate rýchlo usporiada, aby ťa dostali na tvoju cestu. A ja som povedala, dobre. A vtedy sa ma opýtali ešte raz, si istá, že sa chceš vrátiť? A celá moja energia a moja duša boli úplne presvedčené. Absolútne, chcem sa vrátiť. A v tom momente som počula zdravotnú sestru, ako sa ma pýta, Žanet, si hore? A to všetko sa stalo v priebehu sekúnd, zlomkov sekúnd, ale počula som ju jasne povedať, Žanet, si hore? A pritom som jasne cítila, ako sa moja duša v jednom okamihu vrátila späť do môjho pozemského tela. Stále som cítila a videla svoju babičku vedľa mňa, ale teraz som bola späť vo svojom tele. A skôr, než som mohla hovoriť vlastným hlasom, cítila som, ako moje vyššie ja prichádza a hovorí so zdravotnou sestrou. Tá sa znova opýtala. Žanet, si hore? A zrazu, s takou jasnosťou, je to vlastne dosť smiešne, pretože som bola ešte čiastočne mimo, ale s takou jasnosťou som povedala sestre, potrebujem, aby si niečo zapísala. Stále som pritom mala oči zatvorené. Vravím jej, potrebujem, aby si zapísala tieto 4 frázy, tieto 4 slová alebo výroky a potom potrebujem, aby si ten papier zložila a dala mi ho do ruky. A ona prestala robiť, čo robila a zapísala, čo som jej povedala a boli to slová, ktoré by síce nikomu nedávali zmysel, ale pre mňa boli dôležité. A tak ich zložila, dala mi ich do ruky a ja som ich držala priamo na hrudi a potom pokračovala v tom, čo robila, dala mi lieky proti bolesti a všetko ostatné. Keď ma odviezli späť do zotavovacej miestnosti, dala som tento papier mojej mame a povedala som, nestrať to, potrebujem to. A ona povedala, dobre. Pamätám si, že som vtedy mala len jedno oko ledva otvorené a nebolo to už nasledujúci deň, ale asi najskôr pár dní po operácii, že som už v sebe nemala vôbec žiadne lieky proti bolesti, pretože moja duša vedela, že ak by som bola pod ich vplyvom, spochybnila by som realitu toho, čo sa mi stalo a preto moje vyššie ja okamžite zasiahlo, aby povedalo sestre, čo potrebujem. Potom, keď som už bola bez liekov proti bolesti, cítila som akýsi hlas v sebe hovoriť, teraz je ten čas a tak som išla a vzala ten papier, otvorila ho a prečítala.
A celá moja skúsenosť sa mi znova v detailoch vrátila. Spomienky na všetko, na silu voľby, na prepisovanie ďalšej fázy mojej cesty, na hodnotu toho, čo robíme ako duše, než sa vydáme na túto cestu. Doslova sedíme, konzultujeme a vyberáme s našou radou, aké budú najlepšie lekcie pre to, čo potrebujeme spraviť v tomto živote a čo sa chceme ako duša naučiť. Bola to tak úžasná skúsenosť mať na druhej strane moc voľby a potom si tiež uvedomiť, že naša obrovská moc voľby pokračuje ďalej, keď sme späť v ľudskej forme. Pretože na jednej strane sú tu osudy, ktoré sme si vopred vytvorili ešte pred narodením vložením poistiek, ale na druhej strane je tu taktiež naša slobodná vôľa ako ľudskej bytosti vybrať si, čo budeme robiť na základe každej skúsenosti, ktorú máme. Keď si uvedomíme dve veci, a síce, že sme neustále vlastní tvorcovia a vytvárame momenty učenia, máme moc získať maximum z našej životnej skúsenosti. To bol jeden z dôležitých odkazov, ktoré som naozaj cítila, že by som mala po návrate zdieľať. A keď mi duch povedal, že niekoľko vecí sa potom stane rýchlo, aby ma dostali na moju cestu, doslova sa tak stalo. To všetko ma priviedlo na platformy, kde som mohla zdieľať svoj príbeh, písať svoju knihu a vytvárať priestor na rozširovanie povedomia. Tak teda za každým, keď rozprávam môj príbeh, je to len krásna skúsenosť a vždy znova som naplnená rovnakým úžasom a zázrakom. Pamätám si, že sa ma niekto raz opýtal, či ma nenudí, alebo to nie je trochu únavné rozprávať stále ten istý príbeh, ale nie. Za každým, keď sa môžem podeliť o môj príbeh, nielenže dúfam, že inšpiruje ostatných ľudí, aby vedeli, že po smrti určite pokračujeme ďalej, ale aby tiež vedeli, koľko vlastnej voľby je v našich životných skúsenostiach na úrovni duše a na ľudskej úrovni vo všetkom, čo sa rozhodneme urobiť v dôsledku toho, čo sa nám stane.